tiny host, šalalala. Vítaj, tiny host, šalalala. Tadík, no. Je to host zo zábavného priemyslu? Nie. Host športovec? Áno. Je to tenis? Áno. Čože? Áno. Nemyslíš vážne. A volá sa? Spýtaj sa, či to meno nie je chorvátske. Znie to meno tak... Tak južanský. Tak samo malo... Tako... Takýto kaliber sme tu ešte nemali. A o to je tá hanba väčšia. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.